Stačí, stačí. Mám len tlmočiť, že to bude vláda lásky, spolupráce a snahy. A prichádza sám prezident, idol, hrdina, otec všetkých citušiek a kohútikov, Diego Bustamante. Áno, je to on! Kde je Tomas? Tak to netuším. Povedal, že príde. Neviem, čo sa mohlo stať. Dobre, dobre. No, tak. Dobre, a je tu pre vás ešte jedno prekvapenie. Dnes vám predstavíme aj úplne skvelú prvú dámu. Ale poďakujme najprv Bustamanteho týmu a našim krásnym modelkám, ktorým nevadí ani táto zima. Trkocu zúbkami, nevadí! Takže pokračujeme v tomto nádhernom popoludní a predstavme si prvú dámu. Je to Sol de la Ribobá, báni, je to ona! Je to pre nás všetkých veľmi významný deň. Chcem sa poďakovať najmä všetkým vedúcim ročníkov. Možno sa vám zdá, že toto nemá nič spoločné s politikou, ale nie je to tak. Som zamilovaný a spoznal som ženu svojho života. Je to Sol de la Ribobá. Zatlieskajte jej, prosím vás. Čaute, decká, čaute, pozdravte nášho prezidenta, našej drahej Elitway School, Diego Bustamanteho! Bude náš prezident! Áno, viem, že je trochu nezvyklé začínať kampaň prezentáciou prvej dámy, ale chcem, aby ste vedeli, že je to žena, ktorú veľmi obdivujem. Takže stručne, pre mňa je to žena môjho úspechu, úcty a života. A toto je na našu oslavu. Áno, je to mimozemšťan, práve prišiel, vybav si to s ním. Máš pre mňa posolstvo? Lebo ak máš, tak mi to... Pane, si mi odporný. Nie, počkaj, počkaj. Ty si ju vôbec nevšímaj. Veď nie je kompletná, okrem toho sa mi zdá, že je naštvaná. A prečo? No prečo si naštvaná, no, zlatko moje? Prečo? Lebo nesmieš robiť svoju kampaň. Áno, má zaracha, preto je taká jedovatá, Diego. Nechaj ju, je to blázon. Áno, som blázon, lebo som iná ako by. No, stačí. Pšt. No, naštvala Paskuala, čo? Nechaj ju, ako sa to zase tváriš? Vieš čo, vykašli sa už na to, prosím. Nechaj ma, už je to aj tak v keli. Riaditeľ ma vyradil z hry. Nie je priskoro na takéto ksichty, Roberta. No, počkaj, až bude po voľbách. To ty ich prehráš. Roberta, áno, viem, že ich prehráš. Počkaj, ja ti dám kvečka. Hej, no tak, pustí ma, šelma, pocem. Ó, divoká cica útočí, ja sa bojím. Roberta, čo sa stalo? Zavri si zobák a neprovokuj, lebo to dopadne inak. Tak už, ja sa nebudem. Roberta, ty fičíš. Roberta, bude lepšie, ak sa budeš trochu krotiť. Nemyslíš? Áno, krotiť, ja sa nebudem krotiť. Ja ti chcem dobre, vzhľadom k tvojmu duševnému zdraviu. No tak. Víťazstvo je opojné. Je to idiot. Čo je ti smiešné? Tak čo, Pilar? A? Vy ste idioti. Ide ma poraziť, keď vidím jeho ksicht. Porazí ma. Čomu sa smieš? Bavíš sa dobre? Ja to nechápem. Asi sa pogrciam. To stačí. No tak, mládež... Riaditeľ vám chce niečo povedať. Do toho. Mládež, ukradnem vám 5 minút z prestávky, lebo vám chcem povedať niečo dôležité.
Po zrelej úvahe som prišiel k záveru, že vám dovolím nový spôsob získavania nerozhodných voličov vašej politickej strany, ktorá sa tuším volá baterky. To je super. Čo si to vravel? Zopakuj to. Ako? Čo vravíte, Pardová? Čo je to s vami? Čo je to? Toto nie je futbalový zápas. Ste poklad, pán Gandhi, a ďakujem mu. Mohli by ste sa mierniť. Robite. A zároveň si vás dovolím informovať, mládež, že jeden, ale vážne jeden raz pri výnimočnej príležitosti vám dovolím zorganizovať tombolu v tejto inštitúcii, jasne? Prestaňte s tým divadlom, prestaňte, prosím vás. Vy ste drsný. Áno. Teraz spravím výnimku, ale samozrejme iba preto, lebo peniaze nezíska jedna osoba, ale ich slečna Pardová použije na svoju predvolebnú kampaň a o tom školský poriadok nič nehovorí. Dobre, takže to je všetko, Pardová. Už vás nebudem zdržiavať, máte voľno. Ideme. A koľko lístkov si kúpiš? Dobre, decka, kto chce lístok, nech povie mojim kamarátkam. Platí. Aha. A ďalej, čo urobíme? Ak chcete, môžete začať s nákupom, hm? Tak chcete? S Bohom, chudáci, a dajte si niečo na nervy, dobre? Kamoška, veľmi pekne, ďakujem za... Čo je to s vami? Vy si vážne neuvedomujete tú šancu? Šibe vám! Padli ste všetci na hlavu, alebo čo je s vami? Ha? Čo nechápete, že je to príležitosť, aká sa už nenaskytne? Treba ju využiť. Ale Miguel sa k nám predsa vráti. Možno by sme mali nacvičovať, kým sa vráti a čakať na ňo, nie? A zatiaľ môžeme vybrať pesničky. Lupita, nemôžeme skúšať, kým sa celá tá vec s Miguelom nevyjasní. Ty myslíš, že je vinný? Nie, ja si nemyslím, že nie, je Miguel... Nie, odpovedz mi. Roberta, my proste nemôžeme... čakať na Miguela, lebo je obvinený z vážneho zločinu. Kým sa to s Miguelom nevyjasní, nemôžeme s ním hrať, to je všetko. Ja s ním súhlasím. Miguel je pre nás hrozba v každom prípade. Oh, Bože.